Vážená pani predsedajúca, vážený pán premiér, teda práve odchádzajúci, vážení páni ministri, pani poslankyne a páni poslanci. Ja na tomto mieste stojím prvýkrát a trošinku sa trasiem a chcem vám vyjadriť predovšetkým vám úctu. A chcem vám povedať, že tú úctu vám vyjadrujem, pretože ste nositeľmi autority a ja som mohol vojsť do tohoto zboru z vôle niekoľko tisíc občanov Slovenska a ste nositeľmi autority, ktorú vám niekto udelil. Táto vaša autorita, dámy a páni, je odvodená. Je odvodená od autority toho, ktorý nad všetkým stojí, ktorý všetko má v rukách, ktorý všetko stvoril a ktorý sám tú autoritu vykonáva a prináša. A preto vám chcem povedať, že ste ľuďmi poverenými obrovskou zodpovednosťou. A že ľudia v tomto národe si to vážia. A majú od vás veľké očakávania. Keď som sa pozeral do Biblie, tak som tam našiel, že najvyšší darca autority a ten, kto je najvyššou autoritou, bude od každého z nás očakávať a požadovať počet. Pozrieme sa mu do očí pár minút po smrti a bude veľmi zlé, ak by sa nám stalo niekoľko skutočností, ktoré Boh človeku povedal. Dámy a páni, keď vládnu spravodliví, je napísané v Biblii, ľud sa raduje. No keď sa násilníci zmocnia vlády, ľud plače. Ja myslím, že to je veľmi vážne slovo a tento náš národ sa dlhodobo sťažuje na politikov. A ja myslím, že je ohromnou výzvou a začiatkom mojej vlády, že má vládnuť spôsobom, ktorý tento ľud bude pozdvihovať. V Biblii je iný výrok, kde je napísané: spravodlivosť dvíha národ, hriech však je hanbou národov. Od nás sa vážne očakáva, že budeme konať spravodlivo. A tá spravodlivosť sa myslí voči jednotlivcovi, ktorý žije v tejto krajine a ktorý naozaj chce žiť tak, aby mohol žiť dobre. A v programe, ktorý bol vyhlásený, je naozaj niekoľko nádherných vecí, ktoré stojí za to podporiť a ktoré stojí za to vidieť, že sú uskutočnené. A na tom hrozne veľa záleží. Správcovia sú vyzývaní takýmito slovami v Božom slove. Učte sa, panovníci končín zemských, počúvajte pozorne vy, čo spravujete ľud. Veď Pán vám dal moc a vládu vám dal najvyšší. A on je ten, čo bude skúšať vaše skutky a prezerá vaše úmysly. Ja vám chcem povedať predovšetkým dôležitú vec, že ak nebude naše konanie, naše vlastné konanie ukotvené v úcte voči Najvyššiemu, budeme konať zle. A preto vám chcem položiť otázku, a je úplne jedno, či niekto povie, že ja nie som veriaci, mňa to nezaujíma, ja som ateista alebo podobne. Dámy a páni, ja som bol vychovaný ako ateista a Boh sa dotkol môjho života, keď som mal 20 rokov a nebol pritom žiaden človek. Boh sa ma dotkol priamo v srdci a pochopil som, že existuje niekto, kto dáva zmysel večnosti, niekto, kto má v rukách nesmrteľnosť a niekto, kto každého z nás stvoril, povolal a bude s nami hovoriť veľmi osobne. A volá sa to posledný súd človeka. Tento najvyšší každému z nás chce dobre. A od vás, správcovia veci verejných, očakáva niečo, čo budete musieť pred jeho očami predložiť. Budem to musieť urobiť aj ja a nechám sa varovať slovami Božieho slova. Že keď sme dostali prikázanie o blížnom a správcom udelil, aby ich dodržiavali, tak tieto činy, ktoré my činíme, sú Bohu zjavné a bude ich hodnotiť. Priatelia, každý z nás sa ukáže pred súdnou stolicou Božou. To je napísané v Novom zákone. A všetci tam budeme stáť a vykazovať sa z toho, čo sme hovorili a robili.
Ja som obyčajný človek a som veľmi rád, že som mohol aj vojsť do tohoto hnutia, ktoré dalo priestor obyčajným ľuďom. Lebo nemohol som sa dostať cez nejakú štruktúru nejakého postupu v strane, pretože nie som politik a nebol som politik. A poviem vám, že ako medzi tými bežnými ľuďmi sa hovorí, že politici pravdepodobne žijú na inej planéte, lebo my sme ich nikdy nestretli. A keď som sa tu už priblížil počas kampane do týchto politických súvislostí, tak mi jeden z vás povedal, že vieš, toto je naozaj taká slonovinová väža, tu je veľmi dobré. Tu sa dá tak zabývať, tu sa dá tak žiť vo svojom svete. A viete, toto si o nás myslia ľudia. Keď si otvoríte nejaký časopis, kde býva taká anketa významných osobností, tak tam sa ich pýtajú, čo si myslíte o nejakej otázke. A znovu sa tam objavila odpoveď, tá pani si niečo myslela, ale zároveň povedala, nech páni poslanci sa bavia o niečom podstatnom, lebo robia len pár dní do roka. Tam ja, páni, vôbec neviem, ako je to s každým z nás, ale ja si myslím, že poslanec Slovenského parlamentu naozaj by mal mať čo robiť. A je zvláštne, že tí ľudia predsa len majú povedomie o tomto zákonodárnom zbore, že pracuje len pár dní do roka. Viete, týchto rozporov náhľadu národu na nás a toho, čo sa deje skutočne, je tak veľa, že je čudné, že to existuje. Mne sa veľmi páči tento program a vybral som si z neho state, ktoré sa týkajú práva. Priatelia, v tejto krajine je nedovyšetrených x kauz všelijakých. A viete, čo je na nich čudné? Že oni sú ako voda. A vám, zákonodárcom, sa to nepodarilo uchytiť. Že to proste nedá. A ten ľud naozaj lká. Oni sa hnevajú, ľudia na Slovensku. Oni sa hnevajú, že tí, čo majú zjavne veľa za ušami, sú slobodní a nemáme ako im povedať, že sú vinní. Viete, mne je jedno, či sedí nejaký pán zavretý na 1 alebo 2 roky za to, že spreneveril obrovské peniaze v tomto národe. Ja by som chcel, aby mu bol vzatý majetok a navrátený tým ľuďom, ktorým bol ukradnutý. Tuto kolegyňa poslankyňa povedala, že ich nikto nevaroval, tých ľudí, že neslobodno dávať peniaze do všelijakých subjektov. Priamo v tejto sále si myslím, že sa udiali situácie, kedy páni poslanci niektorí tu klamali alebo hovorili také nepravdy. Je to natočené, je to na internete. Môžeme si to pozrieť. Jeden pán poslanec tu mal potyčku s jedným ministrom. Jeden mu povedal, že pôjde z doba City Hajzel, sa použilo také slovo. A on povedal, že to si nemal povedať, alebo to si nepovedal. A potom sa tu hodinu hádalo s jedným predsedom z jednej strany, ktorý myslím, že sedel tam hore, keď som sa na to pozeral na internete. A hodinu dvaja dospelí mužovia tvrdili, že on nič také nepovedal, až keď sa preukázalo z filmového záznamu, že to povedal. Viete, mne sa zdá čudné, ja som tak klamával, keď som mal 5 rokov, alebo keď sme boli malé deti, to sa tak vtedy malo robiť. Ale je zvláštne, že dospelí mužovia, teda ľudia postavení v najvyššej autorite, bezostyšne klamú si do očí navzájom. Viete, to sú veci, ktoré nejako označiť a tento národ sa bude hnevať. A tento národ bude preklínať svojich zákonodarcov. To znamená, že vám bude želať zle. Ja viem, že niektorí ľudia sú také trošku poverčiví a že si hovoria, že je možné byť uhranutý, alebo je možné, že niekto vám bude škodiť, keď sa na vás škaredo pozrie. Tak viete, tak trošinku je to pravda, že keď vám niekto zlorečí, možno naozaj budete mať z toho zlú náladu, bude vám nepríjemne. Ale v Biblii je napísané, že kto vraví vinnému si nevinný, ľudia ho budú preklínať a národy mu budú zlorečiť. Tento národ môže zlorečiť svojim zákonodárcom za zlé veci. Viete, a mne sa veľmi páči, že môžem čítať v programovom vyhlásení vlády, že vrátime ľuďom nádej, že žijú v spravodlivej a bezpečnej spoločnosti, kde sú občania nositeľmi humánnych a demokratických princípov, kde sa rešpektuje zákonnosť a zásady právneho štátu. Ja by som chcel vidieť niektorých nositeľov tých kauz zavretých, lebo to je právo. A viete, aké je čudné, že v tomto štáte máme sudcov, prokurátorov, nositeľov tejto moci a my ich zavretých nemáme.
Inde je napísané vo vašom vyhlásení: vláda vytvorí podmienky na dôsledné rešpektovanie princípov právneho štátu, dodržiavanie zákonov, upevňovanie právnej istoty na boj proti organizovanej kriminalite. Ľudia na Slovensku to čakajú. Inde máte napísané: komplexne postihovať daňové podvody, vrátane colných podvodov. Príjmeme opatrenia, ktoré zabránia nekalým činnostiam pri zánikoch obchodných spoločností. Pretože tu môžu podnikať aj takí ľudia, ktorí majú dlhy v predchádzajúcich spoločnostiach. Inde je napísané: zúži sa priestor pre korupciu. Inde je napísané: sprúžni sa systém čerpania prostriedkov, zníži sa riziko zneužívania týchto zdrojov, vytvoria sa podmienky na aplikáciu zákona o preukázaní pôvodu majetku. Jak to, že nebol stanovený v roku 1990? Prečo je možné stále hovoriť, že niekto nám požičal zo zahraničia, niekto vyhral v Typose? Dámy a páni, my sa smejeme sebe navzájom, my sa smejeme týmto ľuďom v našej krajine, my sa vysmievame. Tento najvyšší zákonodárny zbor nevie hovoriť takým spôsobom pravdu, aby národ nebol rozšúlený, vytočený, aby neutekal z tejto krajiny, aby nepodnikal na čierno. Ale vy tu máte napísané, že to dosiahneme a ja vám chcem povedať, ja vám fandím. Drahý pán premiér, ja vám fandím a milý Smer, ja vám fandím, pretože toto dosiahnuť, to chceme od roku vzniku tejto republiky. Vláda bude vytvárať podmienky na zamedzenie nekalých praktík na finančnom trhu. Vynikajúco. Vláda bude garantovať sociálnu spravodlivosť. Ako? A kto ju bude garantovať?